Ahoj, ahoj. Mám jednu zásadnú otázku pre vás hneď na úvod. Pripravovali ste sa na dnes? Áno. Áno? Aj ste sa pekne oblekli, perfektné šaty. Čo vám doma povedali, že čo idete robiť? To mi teraz prezraďte. Natáčať. A čo natáčať? Video o OVB. OVB video, hej? A o čom to má byť to video? O tom, jak nám budeš klásť otázky. Ale, no však, ale mi povedzte, že aké otázky? O peniazoch. O peniazoch. Čo vy viete o peniazoch? Počkaj, čo sú peniaze? Mince. Mince? Čo je minca? Ako vyzerá minca? Gulatá. A papierové sú také dlhé s číslom. Jak papierové? Peniaze sú aj papierové? No. A ako vyzerajú papierové peniaze? Kto už videl? Ja. 5 je najmenšia, 10 väčšia a 20 ešte väčšia a 50 najväčšia. 100 je. A 100 je najväčšia, aha. Ešte 500, 200. A 100 je veľmi 100 je veľmi veľké? Aké veľké je 100? Ukáž. Také veľké 100? Až na stenu. Aby ste si aj vy mohli užívať tie najväčšie peniaze, navštívte finančnagramotnosť.sk.